štvrtok večer tu v Košici prídu ľudia zo Zemplína. Po tak všetké rozumí do Bratislavy po celém Slovensku chod za stací. A tu sme začali robiť zdajaké také veci, co še nerobia alebo málo. Chceme, že by ste prišli po Patrec, čiže vám to bude ľúbiť a že by ste znali, že i ľudová špívanka môže mať inače farby i inače podoby. Štvrtok večer tu bude unikátny koncert cymbalovej hudby zo Zemplína, ľudovej hudby folklórneho súboru Zemplín spolu so štátnou filharmóniou Košice, na ktorý vás srdečne pozývame. Ľudová pieseň zaznie v rôznych farbách, oveľa ináč, než sme na ňu zvyknutí. Preto si nechajte tento koncert ujsť.